Ahojte všetci, srdečne vítajte pri novom videu na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Mám tu dnes také dobré cúško s Barbie oblečením. Teraz to rozbalím. Už som veľmi zvedavá, čo tam bude. Je to sada, objednala som ju na internete a vidím, že sú tu aj topánky. Takže topánky a šaty. Urobme si módnu prehliadku. Nejaké Barbie už mám pripravené. Teraz sa pozrieme na tieto šaty. Tu sú dlhé ružové šaty s ramienkami. Úplne hore majú čipku a tu dolu tiež. O, tu je taká nejaká zlatá bordúra. Ďalej tu máme takéto, o, tie sú fakt nádherné, červené šaty. Je na nich čierna čipka s takýmito veľkými kvetmi. A tu dolu, tu sú zasa malé kvety. Je to naozaj krásny kontrast a metalické prvky. Hore je opäť čipka, sú bez ramienok. Veľmi krásne. Ďalšie šaty sú tieto dlhé, svetlomodré šaty. Hladké a na nich je čipka, veľký kvietok, opäť bez ramienok a vzadu sú hladké. A tu sú takéto farebné, pestré prvky a dolu sú lesklé. Veľmi krásne. O, no a tieto, tie sú úžasné. Svetložlté šaty. Tu je opäť čipka na vrchu a pod ňou je satén. A čipka je takáto lesklá, trblieta sa. Naozaj krásne. Mohli by to byť možno aj svadobné šaty. Teraz sa nosia také pastelové aj na svadby. Je to taký trend. Takže je to možné, že to môžu byť aj také svadobné šaty. No a toto, to je fakt krása, biele šaty a na nich je tyrkysovo-modrá čipka s veľkými listami. Tu hore, tu je opäť čipka. Naozaj veľmi krásne, 5 krásnych šiat. A tu mám ešte veľa topánok. Teraz ich rozbalím. A to sú jedny čižmy. Neviem, či sa úplne hodia k takýmto šatám, ale určite sa zídu. Potom sú tu modré topánky. Ďalej takéto tyrkysové s nejakými kvetmi. Vidíte, sú to také akoby drobné perličky. Pekné veľmi. No a ďalšie sú fialové, majú opätky a sú otvorené. No tieto sú naozaj krásne, fialové s ružou na boku. No, tieto sú lesklé, ružové a sú trochu vyššie. Potom sú takéto jednoduchšie, aj keď nie úplne hladké, jednoduché ružové topánky. Skoro ako sandálky s kvietkami. A toto je zaujímavé. Tieto majú akýsi skrútený opätok. Vyzerá ako roh jednorožca. No a je to veľmi krásna farba. Taká tmavá, modrofialová. Aha, tieto sú transparentné. Také žltkasto zlaté. Vyzerajú tu ako kvapky, ten opätok. Zelené s hviezdičkami. Neonová zelená. Tieto sú neonovo-ružové s mašľami. A tieto posledné sú tmavšie ružové opäť s nejakými perličkami. Takže tu mám 12 párov topánok. Takže 12 topánok a petoro lesových šiat. Už sa teším na našu módnu prehliadku. Tak tu je naša prvá modelka. Skúsila som zladiť šaty s každou bábikou. Môžete pridať do komentárov, ako sa mi to podarilo, či sa vám to tiež takto páči. K tejto bábike sa mi veľmi hodili tieto ružové šaty. Má také
hnedočervené vlasy, ale má krásny rúžový prameň vpredu. Tak sa mi zdalo, že to bude veľmi krásne spolu. No a vybrala som tieto topánky. Buď také rúžovkasté svetle k šatám, alebo tie tmavšie možno k vlasom. Myslím, že oboje sa veľmi hodia. A tu je naša ďalšia modelka. No táto sa mi veľmi podobá na Belu z rozprávky Kráska a zviera, takže tmavé vlasy a žlté šaty. Je v nich naozaj veľmi krásna táto bábika a naozaj je pristanú. Ozaj kráska. A na obutie som vybrala tieto trblietavé rúžovkasté topánky alebo tieto transparentné topánky. Myslím, že oboje sa hodia. Naša ďalšia princezná modelka, ale táto tiež podľa mňa vyzerá naozaj ako princezná z rozprávky. Šaty sa jej nádherne hodia k očiam. Modré šaty, modré oči, naozaj veľmi krásne. Myslím, že by mohla ísť rovno na bal. No a topánky som vybrala samozrejme modré, buď tieto čižmy, alebo tieto vysoké opätkové topánky, sandálky. Myslím, že sa oboje hodia, ale aj tak asi nebude žiadne poriadne vidieť pod tými šatami. Ale myslím, že ladia. No a tu je naša ďalšia modelka. Pre túto som vybrala žiarivé červené šaty. Veľmi sa hodia k jej pleti tmavej. A čipka, tá zasa pekne kontrastuje a ladí s vlasmi. Veľmi sa mi to k sebe hodilo. Pekná princezná. No a nenašla som vhodnejšie topánky, ktoré by dokonalo ladili. Červené tam neboli, ale tu na čipke vidíte, že je tam aj trochu fialovej, takže podľa toho som vybrala tieto odtiene. Najlepšie budú asi farebne tieto, ale krajšie by boli asi čierne, alebo tieto, alebo aj tie svetlofialové, myslím, že budú v poriadku. No a tu je naša posledná modelka s bielými šatami a tyrkysovou čipkou. Myslím, že vyzerá tiež ako princezná, veľmi sa mi páči. Možno by sa dali tieto šaty použiť ako svadobné. No a tieto troje topánky mi zostali. A tie som nepriradila teda k iným šatám. Tu sa jednoznačne hodia tie tyrkysové. To by bola rovnaká farba ako na čipke. Alebo možno by sa dali použiť tieto neonovo-rúžové ako kontrastné a zároveň by ladili k rúžu. Určite by to bolo tiež zaujímavé. Tak ale osobne by som sa rozhodla asi pre tie tyrkysové. Tak to bola naša malá módna prehliadka a tu sú naše modelky. Napíšte mi do komentárov, ktorá sa vám páči najviac a možno pridajte aj, ako by ste oblečenie skombinovali s bábikami vy. A ktoré topánky by ste vybrali ku ktorým šatám. No sama stále neviem, ktorá sa mi páči najviac, už som zvedavá na vaše komentáre. Ja som sa zabavila, ak sa to páčilo vám, palček hore. A ak máte chuť, pozrite si aj naše ďalšie videá a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanálu. Uvidíme sa na budúce. Ahojte!